Ahojte, dneska máme jeden tip na ráno a hlavne ak ste také vyťažené žienky alebo muži a nemáte veľa času na seba, tak doplňte toto do svojej starostlivosti. Určite, čo je dôležité, je vyčistiť si každé ráno pleť, tak jak si čistíme zuby, vhodným čistítkom na vašu pleť. Plus dodáme tieto dve zázračné veci. Takže spojíme. Prvú vec, ktorú dám, je toto mega sérum, ktoré vlastne spôsobí to, že vám nádherne vypne pokožku, hĺbkovo ju hydratuje, upokojí a zabraňuje vysúšeniu. Má špecificky namiešaný recept alebo ingrediencie na to, aby bolo efektívne. Má rôzno úrovňové zložky molekúl, aby išlo aj na povrch, ale aj do hĺbky. No a potom urobíte jednu vec a to je, môžete si to kľudne primiešať do vášho obľúbeného denného krému Mary Kay. Dáte túto úžasnosť, túto antistres masku a jej veľkou trošičku z tohto séra a jej veľkou výhodou je, že sa nemusí zmývať. Čiže vy si vlastne obohatíte svoj krémik o túto masku. To je môj taký recept. Hlavne, ak nemáte extrémne veľa času a nechce sa vám čakať, tak toto je taký zrýchlovák. A hlavne, čo je geniálne na tej maske, má veľmi príjemnú štruktúru, vyplňa vrásky, minimalizuje vzhľad a minimalizuje dopad stresu. Geniálne to pôsobí napríklad večer, čiže vy si dáte takýto mix s nočným krémikom a následne idete spať a vyživujete a kým vy spíte, tak maska, antistres maska s výťažkami z akaj a rôznymi ďalšími účinnými rastlinkami veľmi pekne pracuje na vašej pleti a v kombinácii s týmto sérom vlastne dodajte do pokožky látky, ktoré jej pomôžu sa krásne vypnúť, prejasniť, vyživiť a pripraviť sa už na jar, ktorá je pred dvermi. Takže vyskúšajte tento recept, samozrejme info k produktíkom nájdete na linku nižšie. Ahojte!